po dlhšej dobe zahráme Roblox, kde budeme musieť utekať z labyrintu, pretože nás bude naháňať presne takáto príšera, akú teraz vidíte. Podarí sa nám to? To uvidíte v tomto videu. Čaute všetci Galgani a Galganky, ja som tu s vami Galgan a vítam vás opäť po dlhšej dobe pri Robloxe. A teraz tu konečne máme ďalšie Roblox video. Dneska tu zahráme takúto hru. Vidíte tu takýto labyrint a bude nás tam naháňať taká hnusná príšera, ktorú môžete vidieť aj tam. Hello there. Takže sa na to môžeme rovno vrhnúť. A ináč tuto by mal byť nejaký shop. Tu je nejaká banánová šupka, nejaká maska. Tu je morf? Shop? Ja sa môžem transformnúť do tej príšery. Tak to už sme si potom mohli vyskúšať na konci videa. Takže určite sledujte video až do konca, aby ste sa to dozvedeli. Ja by som chcel vyskúšať toto, tieto krídla. Čo to? To sú krídla. A môžeme si kúpiť aj masku. OK. Amo, to čo je? To jak vyzerám? A teraz už môžeme ísť na to. Takže hop, ja zoskočím. A dobre, teraz tu môžem vyliesť. A počkaj, dobre, už sme v blúdisku. A čo tu bude sa diať? Čo tu bude diať? Nie, už nás naháňa. Nie, bež, bež, tuka. Čo? Oni ma chytili. Ale to čo bolo? Nie, ja som stratil svoj super oblek. Mú masku a moje krídla. OK, teraz už nebudem si dávať žiadne krídla. Dobre, tu vylezem a opäť môžem zaskočiť preč a... Vidím tu nejakého týka. Pomoc! Bež, bež, bež. Nie. Počkaj, čo tu mám tak skoro robiť? Aha! Ja mám ísť tadiaľto, aha! Zaskočím a mám tu coin, mám 40 coinov, let's go! Získal som tu nejaký achievement. OK, ideme na stage 2. Môžeme ísť buď tadiaľto, alebo tadiaľto. Takže si musíme vybrať nejaké dvere. Ja nasledujem tohto týpka. Týpeček, poď, zaveď ma ty šmolko jeden. Kde to som? Kde to som? Ja som tu prečo spawnol? To yes, dvere. Yes, dali sme to a ideme na stage 3. Kamo, tu prečo som na vrchu nejakej budovy? OK, skáčem dole. OK, počkaj, tu je nejaký morf. Ja to chcem získať. Čo? Kamo, ja som z anime nejaký typek. Kamo, ale mám vlasy jak Ježko Sonic. Mission Impossible, takže ideme, tu je nejaký typek. Haha, nemáš na mňa. Som ninja. Ninja. Ninja zomrel. Tuto je nejaká anime girl na nejakom pivčisovi. A tuto niekto beží. Nie, bež preč. A checkpoint. Super, máme checkpoint. Nie, je to na ťa... Nechcem Robuxy. Robux gang. Yes, máme coin. A teraz ideme na stage 4. Čo? Fuj, hnus. Nechutné. Nie. Hop. Počkaj, čo tam dole vidím? Nápis, že máte dať like? Akože, kľudne by ste mohli dať like a odber, ale keby ste už dali, tak by ste boli fakt super. A získali sme opäť coin a ideme na stage 5. Tuto sú nejaké príhľadné steny a vidím tu nejakú typku. Bežím a horem. Toto je nejaký veľký face a toto je nejaký coin. Dobre, nie! Počkaj, počúvame blondínu. Aha, blondína ide sem, okej. Blondína spadla do lavy. To pretože sú blondíny tupé, Hop, skočiť, dobre. Coin a stage 6. Poďme na vec. Prečo mám baterku? Okej, v tejto stage máme baterku, aj tu tma. Nič tu nevidím, ale vidím tu tento ksicht nechutný. Ďalší ksicht za ksichtom. A, počkaj, šipka. Checkpoint, šipka. Hop, dobre, takže máme coin a ideme na stage 7. Prečo som tu v takejto Mario skákačke? Počkaj, musíme bežať, máme za sebou Wednesday. Poď Wednesday, ješ Wednesday. Super, hop, preskočím ťa, ak ti to nebude vadiť. Prečo ma to nezabilo? Teraz vyskáčem po schodoch, teraz sa sklznem. Nie. Čo to?
čo to? OK, prežili sme to, ale to bola tesnotka a máme veľký coin a ideme na stage 8. Prečo oni fúkajú nejaký studený vzduch? No, neviem, odkedy nás teda studený vzduch môže zabiť. Kamo, prečo som si tu teraz náhodou kúpil toto? Hop! OK, dal som to. Nie! Počkaj, toto je. To je nejaká príšera. OK, checkpoint. Á, máme tu rebrík. Prosím, nech tu je checkpoint. OK, máme tu checkpoint. A teraz tu padajú nejaké snehové gule. OK, teraz tu máme nejaké netopierie hlavy. Rýchlo idem teda tuto. Nie. Poď. Let's go, dali sme to. Let's go! OK, dobre, máme coin. Neviem, prečo sedíme. A ideme na stage 9. OK, teraz sme tuto v takejto lavovej dimenzii. Tuto to takto rýchlo preskáčame. Tuto je nejaká lebka, či to sa mi iba zdá? Áno, Hello. Je tu lebka s nejakým divným ksichtom. Teraz tu máme opäť nejakú lávu a kamene. Takže to ako správna krysa musíme preskákať. Hop. Yes, dali sme to. Počkáme si na ďalší kameň. Prosím, spavne to už kameň. Super, takúto kamennú dosku. A teraz sa rýchlo vyskočiť, aby nás tento tu nezabil. Teraz tu máme checkpoint a ideme sa vystreliť kanónmi. To bude fakt zábava, podľa mňa. A hop, naskočíme teda do kanónu a poď! A letíme! Je! Čo? Ja, my sme sa nemali vystreliť, aha. Lebo tam je hen ten týpek. Pomaličky. Super, dali sme to! A teraz máme koník a ideme na stage 10. Dúfam, že už to bude koniec a nie, nebude. Tu je všetko dúhové a počkaj, tu je noob! Rýchlo, hore. Budem normálne komentovať ako profi komentátor. Dobre, teraz poskákame po nejakých oblakoch. To je fakt divné. Takúto ľahkú úlohu Galgan nesvládol, no není to úžasné! Ja sa mám chuť zabiť. OK, máme tu coin a potom čo? Boss? My budeme bojovať proti bossovi? Tak to sa teda na to fakt teším, pretože my ho porazíme. My máme raketomet Galgania Galganky, tak toto je fakt mega. Už ho máme ničiť. To čo je? Všetci tu po ňom strieľajú a on na nás beží. Má totálne červené oči a po ňom vystrelím zo pár rakiet. Ale wow, akože toto je fakt cool. On teraz beží a pomriaždil zo pár týpkov, ale my sa tak nezastavíme. Teraz vyskočil a nie. On po nás beží, on po nás skáče, nie, bež. Strieľame na ňoho rakety. Čo? On po mne ide. Čo? On sa kam odstrelil? To je fakt divné. To ja tu poviem opäť vystrelím. Nie. Čo to? Nie. Bež preč. Kde? Tam je. Vystrel po ňom zo pár rakiet. Poď, strieľaj, 20, 15, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0! A rozbil sa! My sme ho porazili, Galgania Galganky! To znamená, že my sme vyhrali hru! Mne to jedno, že sme aj tak vyhrali hru, poďme poraziť ešte tohto bossa. Poďme, dáme ho, Galgania Galganky. Teraz sa tvarí, aké keby chytil epilepticky záchvat. Nie. On ma zabil. Galgania Galganky, ale my sme to dokázali. My sme porazili bossa, takže sme oficiálne ukončili túto hru. Ale slúbil som vám ešte jednu vec a to je to, že na konci videa sa premeníme na toho týpka s ksichtom, ktorý nás celú dobu naháňal. Poďme na vec. A máme tu teda tohto týpka. Poďme sa na ňu premeniť. 3, 2, 1, teraz! Yes! Galga the crazy! Už som tá hlava! OK, poďme zabiť týpka. Ne, ja nemôžem vyliesť. Kde sú? Ja ich zabijem. Poďte sem. Ja ju zabijem, poď sem. Yes, zabili sme ju! Naša prvá obeť je mŕtva. No poď sem. A my to takto budeme trolovať. Poď sem. Nesmie nám újsť! Nie! Ona ušla! Nie, som ju chcel trolovať. OK, Galgania Galganky. Toto by bol k tomuto videu všetko. Ja som s vami bol Galgan, ako vždy. Aj s touto divnou hlavou a s touto typkou, ktorú som práve zabil. Nie, nezabil. Ale zabil som ju.
a uvidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa dobre. Čaute.